smrť jeho sestry bola veľká chyba. Nebudem riskovať, že do toho zapletú aj teba a mamu. Bývalý vojak. Vypadnite odtiaľ ihneď. Je posadnutý pomstou. Kto ste? Kto vás poslal? A nikto, ani špinavá hra tajnej služby. Ako dlho im robí štetku? Ho nedokáže zastaviť. Akčný seriál Taken posadnutý pomstou. V pondelok o 23:05 na Wow.